dnes sme si pripravili pre detičky na Mikuláša v kultúrnom dome také prekvapenie. Bolo to divadielko, volalo sa to Divadielko z klobúka. Interpreti sú z Banskej Bystrice, veľmi krásne detské zimné divadielko, ktoré deti veľmi potešilo, veľmi sa zapájali, bolo to veľmi pekné. Mne sa stalo, že ma niekto tlapká po pleci, ale že to je blbosť, však som tu sama, iba nejaký snehuliak tu je, stromy sú tu, ja som... A ty žiješ? No samozrejme, že žijem, ty drzá, nevychovaná bebečka. Prišli sme z Banskej Bystrice. A čo, hráme rozprávku o snehuliakovej mrkve. Máme tu ešte jednu postavičku, že takého zajaca, on je veľmi hladný a mne chcel vlastne potom spápať túto mrkvu, len ona je umelá, ona je kúpená na internete, takže je vetruvzdorná, vodeodolná, nehrdzavie. Tetrafluoretylenová. Ty si vzdelaná veverička. No a ten zajac chcel zjesť, no a ten zajac je hladný. No a ja stvárňujem živé sochy. No a prišiel teda ten Mikuláš, ja som sa s ním vlastne dohodol, lebo Mikuláš nám rozdáva čo? Darčeky. A keďže ten zajac bol poslušný, dostal darček, kilo mrkvy a vlastne sme zahnali jeho hlad. Za peknú básničku, nech sa ti páči. Pozri sa, a nie jednu mrkvu, ale rovno kilo mrkvy. Kilo mrkvy! Ďakujem! Ja som dostal mrkvu! Ja mám naozaj mrkvu! Taká dúfam, že není umelá. Nie, to je pravá. A to je čerstvá, píšu. Ďakujem. Pre deti sme si pripravili sladkú odmenu spolu s mestom. Jozef Polák nám to pripravil a sme veľmi radi, že môžeme aj tento rok obšťastniť deti. A chystáme niečo aj pre seniorov do domov dôchodcov, čiže aspoň takto potešiť tie deti a tých starších ľudí je kvázi našim poslaním. Všetky detičky sú dobré a v každom sa skrýva niečo dobré. A keď niekto nebude poslúchať, zoberieme do pekla, budeme kúriť. Nie, oni sa dajú na dobrú cestu, všetky detičky sú dobré dneska, aj celý rok. Uvidíme, ešte nie je koniec. Koľko toho ešte dneska máme? Mikulášku, dobrý stríčku, modlí sa ti, modlí bíčku, vystrč svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku, či koláča makového, či koníčka medového, veď ty svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Táto mikulášska izbička je pripravená samozrejme pre verejnosť, kedy o 5:00 spolu s primátorom, Mikulášom, Čertom a Anielom budeme rozsvecovať stromček na námestí, tu pred kultúrnym domom a potom sa môže verejnosť, rodinky, deti môžu sa prísť pofotiť do tohto mikulášskeho domčeka spolu s Mikulášom, Čertom a Anielom a budeme sa na nich všetkých tešiť. Samozrejme ich čaká aj sladká odmena. Takže verím, že tento mikulášsky deň dopadne na výbornú. Deti z Poltára, želáme vám šťastné a veselé Vianoce!